Čaute, vítam vás z môjho nového videa, ja som Superflash z kanálu SK Game a dneska to bude Geometry Dash na počítačovej verzii a vidím to tak, že si prejdeme nejaké 2, možno 3 levely a môžeme sa pustiť do toho. Naozaj veľmi pomaly, ticho, troška mi to seká, ale s tým ja nič nenarobím. Je vážne dosť jednoduchý. Pri tých lagoch je to troška ťažké. Tak, ak sa vám bude toto video páčiť, tak by som mohla natočiť aj iné levely. Ale teraz nemám dostatok času, veľa nemám a chcela by som tie najľahšie levely zo začiatku. Si vezmeme minutuk, už aj tak máme, ale nevadí. A snáď to prejde na prvýkrát. To bolo tesne. Dobre, dáme si ešte jeden pokus. A ak to neprejdeme, tak idem na druhý level. Dobre, tak to sa nerátalo. Tento vážne nie je ťažký, ale hrať to na počítači je niečo úplne iné ako na mobile. Hlavne s týmito lagmi. Dobre, v pohode. Dobre, pre mňa tu nejdem. Dobre, môžete vidieť priebeh náš. Priebeh, ako sme ho ďalej prešli. Som nikam rád ukazovala, ako nastaviť. No a máte 5 minút druhý level, ale ešte vám predtým vám ukážem. Mne sa osvedčilo, keď si zvyknem stiahnuť nové stále od znova tej hry, tú hru, tak vždycky prejdem zo začiatku všetky levely na Practice Mode, aby som podostával tie farby a všetky možné veci. A potom až prechádzam na levely. Tak teraz idem na Back on the Track. Tiež dáme nejaké 2 pokusy a potom pôjdeme na ten tretí level a potom to už asi ukončím. A jak tento soundtrack je úplne skvelý. OK. Tam bolo prividne nejaké skryté miesto pre kamienku, čo si tam... Ale ja na mince nejdem, lebo to chcem vybrať. Vidíte, že mám otvorené 2 mince. Bolo tesne. 70%. Nekúkať sa na percentá, radšej hrať. To som mohla percent dodržovať. Ani nie, že mám tento level na 3 hviezdičky. Tak ja máme to vyhrané. A rozhodla som sa, že teraz si nepôjdeme vyskúšať tretí level, ale level, ktorý som bola ja. Neviem, že to je tento. Mám za to. Nie je moc dlhý, ale mne sa páči. Áno, je to on. Pardon. Wow. Sama to neviem prejsť. S tými lagmi určite nie. Veď ja som to takto nerobila. A viete, či ja idem na ten druhý, lebo Superplay 2 je nejaký divný. To by mohlo byť ono.
Mezi tím není rozdíl. Ups. Ještě pojďme to. No. Vidím, že asi to už teda radši ukončím. A ukončím to poprvé ještě jednom leveli. Poprvé 3. Takže